Logistické výzvy môžu byť náročné. Tesné termíny, zložité požiadavky a tlak na dosiahnutie dokonalosti v každom kroku. Výzve čelil aj Albatros Logistics, expert na dodávateľský reťazec, skladovanie a logistiku pre automobilový priemysel. Výrobný závod Sejong dodávajúci výfuky a karburátory pre Kia zasielal objednávky, ktoré špecifikovali konkrétne materiály a požadované množstvá podľa výrobného plánu Kia. Albatros prijal, skladoval, vychystával materiál a zabezpečoval just-in-time dodávky podľa štandardov Kia pre výrobný závod. Pre Cloudempierre bola výzva jasná. Implementovať VMS software v priebehu 6 týždňov a optimalizovať tok materiálu pri splnení prísnych automobilových noriem. Cloudempierre VMS priniesol automatizáciu a efektívnosť do každého kroku. Výrobné plány Kia sa automaticky importovali do systému. Po príchode kontajnera s materiálom sa palety kontrolovali, označili QR kódmi a evidovali s priradenými atribútmi ako manipulačné jednotky. Systém automaticky určil najvhodnejšie skladové miesto na základe váhy a rozmerov. Palety sa dali presne identifikovať. Po prijatí výrobných objednávok sa začalo vychystávanie materiálu. Palety boli presúvané do working centra. Materiál sa presúval na špecifické vozíky pre systematické rozdelenie podľa sekvencie a jednotiek potrebných na prípravu do výroby. Vozíky sa kompletizovali do nových jednotiek označené QR kódom, ktorý popisoval ich obsah. Zabalené jednotky sa uložili do expedičnej zóny, pripravené na prepravu. S týmto riešením sa Albatrosu podarilo získať 5-hviezdičkové hodnotenie od Kia, efektívne využiť skladový priestor, sledovať zásoby v reálnom čase a optimalizovať príjem, výdaj a vychystávanie materiálu.